1. december bol vyhlásený za Svetový deň boja proti AIDS. Pripomíname si ho každoročne už vyše 2 desaťročia, pretože toto zákerné ochorenie stále patrí medzi 10 hlavných príčin úmrtia vo svete. Celoslovenskú kampaň pod názvom Červené stužky, ktorú organizuje Svetová zdravotnícka organizácia, už po 6. raz podporila základná škola na Školskej v Holíči. V rámci súvisiacich aktivít žiacky dobrovoľníci pod vedením učiteľky Emílie Krištofíkovej vyšli opäť do ulíc, aby informovali obyvateľov i návštevníkov Holíča o závažnosti AIDS. Červené stužky ako symbol kampane zameranej na boj proti tomuto smrteľnému ochoreniu pripínali na údev náhodným okoloidúcim v uliciach mesta. Už tradične zavítali na mestský úrad, kde ich vo svojej pracovni prijal primátor Zdenko Čambal. Školáci potom odovzdali symbolickú stužku i niektorým ďalším zamestnancom mestského úradu a s rovnakým poslaním navštívili aj ďalšie inštitúcie v meste.